Vitajte v mojom ateliéri, v mojom novom videu. Dneska budeme fotiť morskú caricu. Mám modrú párochňu. Tieto šaty Morskej kráľovny, ako vznikla celá ten obraz celkový. Ja mala šaty, aké nikto nechcel obliekať, mala ich podarované od klientky. A potom moja kamarátka umielkyňa, ona urobila z tých šat, prerobila na šaty Morskej kráľovne a k tomu ešte urobila aj takú korunku a náhrdelník. To bude. Celé to bude spolu. Toto je Anastasia, moja modelka pre dnešný projekt. Tento jedinečný detail na krku, žiabre, dodáva celému vzhľadu šmrnc a originalitu. Sledujte, ako magicky vznikajú z jemného papiera, ktorý precízne nanášame na pokožku s pomocou špeciálneho lepidla. Následne ich make-up dokonale zjednotí s pleťou, čím sa stanú neoddeliteľnou súčasťou celkovej premeny. Našim cieľom je vytvoriť dokonalú ilúziu, aby žiabre pôsobili ako prirodzená súčasť tela, čím divákovi naznačujeme, že toto nie je obyčajná ľudská bytosť, ale mystická bytosť z hlbín mora. Tento umelecký prvok zdorazňuje jej tajomný a nadpozemský pôvod. A ešte dodala také perlivé farby, aby trošku sa odradzalo svetlo, a dodali potom aj perličky na tvár. Takže taký make-up a teraz modelka bude sa prezliekať. Teraz sa určite budeme pokračovať premenu. Už čas aj na vlásky. Vymeníme farbu vlasov s pomocou párochny. A dáme potom aj korunku, aj náhrdelník. Aby celkovo to bolo celková premena. Ani mama ju nespozná. Dávam trošku make-up aj na ruky a pekné nechte má, takže bude dobre pozovať s tými rukami, aby tiež boli trošku podobné farba pokožky. Teraz dávame náhrdelník. Už konečne posledné prípravy, posledné úpravy a budem už začínať fotiť. Takto Anastasiu sme premenili úplne na inú morskú bytosť. No naozaj, ani rodná mama ju už nespozná. No a teraz pripravujem svetlo pre fotenie. Pre každé fotenie vždy nastavujem svetlo individuálne, aby dokonale ladilo s atmosférou a témou. Tento raz potrebujem vytvoriť efekt niečoho nadpodzemského alebo podmorského, ako z iného sveta, sveta fantázie. Hra svetlo a tieňom nám pomôže dosiahnuť tajomnú snovú atmosféru, ktorá oživí koncept Morskej kráľovnej a dodá portréta magický nádych. Teraz už máme modelku oblečenú, naličenú a budeme začínať fotiť. Teraz fotím v černo-bielom, ja mám foťak nastavený z minulého fotenia na čierno-bielo. Som urobila niekoľko záberov, ja ich strašne milujem, veľmi pekne. Takže budú také zábery ako starodávne nejaké retro fotografie s retro kostýmami. S takým ako na karneval alebo niečo také. Ale úplne čierno-biele vyzerajú perfektne. Super. Teraz už na kamere zmenila nastavenie na farebnú fotografiu a fotím blízke portréty. Stále treba dávať pozor na detaily, aby koruna bola správne umiestnená a včas ju upraviť, aby drobné nedokonalosti nepokazili zábery. Používam aj dymostroj, no momentálne je dymu viac, než by to bolo ideálne. Ideálne je, keď sa dym drží za modelkou a neprekryje jej tvár či detaily kostýmu. Teraz jej ukazujem, ako správne pozovať, aby na závere vynikli žiabre na jej krku. Pri detailnom make-upe je dôležité tieto prvky na fotografiách správne zdôrazniť. Kľúčovou úlohou v takomto pozovaní zohrávajú ruky. Ich umiestnením vieme prirodzene pritiahnuť pozornosť na dôležité detaily a ešte viac podčiarknúť tajomný a umelecký vzhľad celého konceptu.
pridávam viac dymu, aj keď ho nasvietím zozadu, dodáva záberu hĺbku a vytvára ilúziu podmorského svetla. Tento efekt pridáva fotografii tajomnú atmosféru a posúva ju do sveta fantázie. A keď sa mi podarí zachytiť ten dokonalý záber, emócie ma úplne pohltia. Pre mňa je to čistá radosť a fascinácia tým, ako sa všetko spojí do jedného magického okamihu. Teraz fotografujem modelku v plnej postave, pričom využívam ventilátor, aby rozvíjal šaty a vytvoril ilúziu, ako by sa nachádzala pod vodou. Pozrite, aké nádherné zábery vznikajú. Tu ich môžeme pozrieť pred úpravou aj po úprave. Čo si myslíte o tomto efekte? Pripomína vám to pochyb pod vodou? Prosím, napíšte to do komentárov. Ďakujem pekne, že pozerali toto video. Prosím, prihláste sa na odber môjho kanálu, aby pozerať aj ďalšie zaujímavé video o fotení. Dajte si like a prosím, odkomentujte niečo, či vám páčilo, či vám nepáčilo a čo by ste chceli aj dať na seba nejaký obraz, nejaký fantasy. Ďakujem pekne, dovidenia. Ahoj. Ahoj. A few moments later. Что тоже такие интересные.